Takže čaute ľudia, moje meno je Matís a ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska to bude Lucky Skywars a ten, čo ma tu práve pícha zozadu, tak je môj host. Takže čaute, vítam vás Space a vítam vás pri ďalšom pri Lucky Wars zase do tretice všetko dobré, dvakrát sme to mali síce s Moonom, no ale nevadí, technické problémy. Jo. Takže, Faso, mohol by si vysvetliť, o čo tu ide? Jasné, tretíkrát vysvetľujem, o čo tu ide, pretože Matís to teraz natočia prvýkrát a u mňa to môžete vidieť tretíkrát. Takže ja vôbec neviem, o čo tu ide. Je to Skywars, ktorý proste je to Skywars až na to, že tu máte Lucky bloky, ktoré sú ako špongie, pretože Fase je lenivý si dať resource pack, ktorý neviem, kde mám získať. No to je jedno. Bedrock, super, creeper. Ja som ho zabil. A ja. Dobre. Keby som mal diama... tu sú 3 dia na ostrove, ja si ich idem urobiť. Teda vyťažiť. A tam mohol by si to vysvetliť? Však už som to vysvetlil. Je to Skywars, až na to, že sú tu Lucky bloky, takže je to taký... Čiže je to Lucky Wars. No a neviem, kde mám získať texture pack na toto. Tak sa ospravedlňujem, že to vidíte ako špongiu, no ale... Pozdravte do videa, prosím. A channel Fase LP. Tak. Fajn, počkaj. Prečo tu niečo buchlo? No to je jedno. Nebudem to riešiť. A idem si hore pre drevo. Kámo, toto je aké epické. Hej, ja mám na ostrove oného. Koho? Ja mám niekoho na ostrove. Au! Jau! A! OK, ale ja ešte žijem. Ja ešte nevypínam. Ach jaj. Ešte nebalím. Keď mi padne niečo dobrého. Je čistka. Ale poďme by sme boli spolu, Matís. Vieš čo mám? Poď spolu, Matís. Jasné. Dobre, tak hraj a ja budem zase zvukár. Nie, už nie. Pace. Prestaň. Ale čušek, ja budem iba zvukár. Jeden zvuk spravíš. Čo? Takže 3, 2, 1. No však hraj. Budem ticho. Tak ty. A vieš, prečo ti to budem písať? Pretože som... No však hraj. Hraj a komentuj. Kamu, ešte tu nastedy. Ja mám Lucky Ball. Takže ty si teraz. No dobre, už hraj. Už ťa nechám. Jasné. Ja už to tu vidím. Nebudú naskakovať tie hejtujúce komentáre. Typu. Bazinga. Oh my god. Bazinga. No dobre, už ťa nechám hrať. To sme dneska počuli. To ti tam buchol creeper, ak by si nevedel. Kámo, ty si ho pripomenul, vieš, aký mi dal damage? Čo je? Pardon. Hej, Matís, Ďalší máš tu niečo creeper. dramatické? Postaviť do toho dramatickú hudbu. Vybuchuje mi tu creeper. Akurát to sadlo, kámo. Jak tam vybuchol? Ešte predstav tu jednu dramatickú. Akurát mi diamanty padli, takže to je až také Diamanty? dramatické.
Proste zo mňa by bol taký dobrý zvukár, že oh my gosh. normálne, že Zvukár. myslím si, že tento tvoj Lucky Wars bude. To bude. To sadne. Ja som mal spraviť Diablok. Ty si spravil Diablok? Nie. Som povedal, že si môžem spraviť Diablok. A niečo by som spravil. Tak si ho správ. Kamo... Ja neviem, kde je kto a... My sme iba dvaja, ja to môžem vyhrať. Ale čo musíš robiť, aby si vyhral? No musíš dať. To musím dať, čo? Alebo on príde a iba takže. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Toto s tebou spraví. A potom ty, keď vidíš duch, tak iba povieš, že I see dead people. To určite spravím. Kam ja sa ho bojím? Ja neviem, kde je. A Daj nejaké mu, mu veci. a bude všetko v pohode. Don't kiss my ass. Aleluja. Alebo buďte spolu a bude iba tak, že Debilka. alebo si zahraj oného. Hello, it's me, Mario. Maria si ma ešte zahrať. Zo mňa by bol dobrý zvukár. Jaký je čas do riti? Ja neviem, kde je. Toto mi zabere celé video. A ty si celý Pikachu do riti. Vieš, čo som ja? You are a pirate. Ja mám Lucky Bow. Tá Lucky Sword aj Lucky Bow. Didi, to by sa na to hodilo. Didi. A vieš, čo som ja? I'm sexy and I know it. A to vyvoláva blesky. To je epické. Mám ultra super veci. Who lives in a pineapple under the sea? Ja nevidím jeho menovku, posratu. Tak, choď za ním a urob, že Sparta! Ja som vyhral. A ty Takže si ho zabil? Surprise, motherfucker! Toto je geniálny koniec, takže pri tomto sa s vami rozlúčim, takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like a pokiaľ nemáte odber, tak dajte odber. Ja sa s vami lúčim a ahojte. Takže